Po vyvalení veci súd zisťuje, že sa na hlavné pojednávanie dostavili osobne obžalovaný inžinier Tibor Hidekéty, jeho obhajca doktor Zoltán Ružič, zást OP, poškodená Zuzana Miklošová, právny zástupca Pošk, magister Martin Lieskovský. Ano? Predtým, než prídeme k bodu pojednávania a vypočutia svedkov, ja by som vedel prítomných, ktorí sú ako verejnosť. Áno. To som verejnosť. Dobre, spýtam sa vás, nahrávate toto pojednávanie, alebo nie? Nie. Určite? Nie. A vy ste tu ako verejnosť kvôli čomu? Pýtam sa to preto, lebo na minulom pojednávaní sa nahrávali veci. Ako verejnosť. Musíte mať súhlas súdu. To som nenahrával určite. Ja sa pýtam, vy ste verejnosť. Áno. Znovu sa pýtam, nenahrávate nič? Mám to diktafón, nenahrávam. Poprosím vás, pán predseda, je to porušenie práv pojednávania. Ako verejnosť nemáte právo bez súhlasu predsedu Senátu nahrávať veci. To som nevedel. To ste vedeli veľmi dobre aj minule. To som nenahrával. Preto som... Nebudem sa s vami doťahovať. Ja sa preto pýtam. Poprosím vás a poprosím pána predsedu Senátu. Buď dá súhlas s nahrávaním, alebo nedá. Takže nenahrávate. Mám to diktafón, ale... Keď nemôžem, tak nebudem. A teraz máte... Ja vás poprosím. Buď ten diktafón sa vypne a vyloží sa, ale nebudete tu z nás robiť predilo, prosím vás. Prepáčte za ten výraz, ktorý som použil. Vy sem prídete ako verejnosť a hráte sa na veľkého macha. Keby ste došli a opýtali sa, či môžete nahrávať alebo ako verejnosť, rešpektujem. Minule som tu nebol ja, ale teraz ako prokurátor hovorím. Keď nemáte súhlas predsedu Senátu, nemôžete robiť nič. Pýtam sa vás, máte to zapadlé? Môžete to nahrávať teraz. Je to vypnuté. Znovu vás hovorím, poprosím, keď je takáto verejnosť, aby bola vylúčená z tejto pojednávacej miestnosti. To je návrh prokuratúry. A prečo ste to chceli nahrať? Prečo ste to chceli? Len tak nedá. Ja súhlasím s názorom prokurátora, že na minulom pojednávaní pán predseda Senátu výslovne sa pýtal. Pán doktor, vy ste potom nahrali. To vy ste mohli. Nebol žiaden problém. Ale mám za to, že sa môže zvukový záznam robiť aj bez súhlasu, obrazový samozrejme. To máte veľkú zlú predstavu. Nehnevajte sa na mňa. Ja viem, že ste médiá a potrebujete senzácie. Ale dokiaľ nemáte výslovný súhlas predsedu Senátu... Ale pán doktor mal. Vy ste mali, že? Ja som mal súhlas. No. Na čo? No mal som súhlas na zvukový záznam. Áno. On viem, že nahrával minulé pán doktor z redakcie. Pôvodne nevyžiadal súhlas. Nie, potom ste sa dohodli. Ste si nevyžiadali súhlas. Nie, potom ste sa dohodli. Boli ste tu, ale ja som žiadal aj Bola tu kolegyňa. ústavovú vyjadrenie, keďže ona vyjadrenie nedala, tak som si musel... Ja sa znovu hovorím, ja sa pýtam. A ja ako teraz ako prokurátor a zástupca štátu hovorím. Keď nemáte podaný súhlas, myslíte si, nie zlom, ja rešpektujem vašu prácu. Že mám právo aj... Môžete požiadať, ale o tom musí byť... Ktokoľvek môže, pán prokurátor, ktokoľvek môže urobiť obrazový zvukový záznam. Ktokoľvek. Z čoho? Z pojednávania. So súhlasom predsedu Senátu. Nie som si istý, či máte toto pravdu. To, čo je zákon nezakazuje, to je povolené. A v trestnom poriadku to vyložené nie je napísané. Dobre, ideme ďalej. Počkaj, posaďte sa, ideme pojednávať. Dobre, zbytočne takto budeme sa naťahovať. Áno, posaďte sa. Prosím? Dobre, nie je problém. Pán doktor... Rád by som videl to nahrávacie zariadenie, tu bola položené na tejto. Som sa pána sudcu pýtal, či môžem... Pýtam sa, ja hovorím ako prokurátor. To nahrávacie zariadenie, aby bolo vypaté a bolo položené tu na tomto stolíku. Áno. No teraz poprosím svedkov, aby ste počkali vonku. Rád by som bol, aby bolo zaprotokolované, že bola vznesená námietka zo strany prokuratúry a zo strany obhajcu. Dajte to na stôl, potom aby sme mohli pokračovať. Dobre? Ako náhle budú použité záznamy z tohoto, že to bude riešené inak. Ale viete, čo ma mrzí na vás? Že prídete a poviete, my sme verejnosť a nesiete si to nahrávacie
teda nahrávate to a